Dobrý deň. Dnes sa budeme venovať spúšťaniu jadrových elektrární do prevádzky. Pozrieme si, aké sú podmienky na spúšťanie reaktorov vo svete a hlavne sa budeme venovať spúšťaniu tých blokov, ktoré prebieha v súčasnosti, či už je to Olkiluoto 3. blok vo Fínsku alebo 3. blok v Mochovciach. Ale začneme od začiatku. Keď si pozrieme, koľko elektrickej energie, alebo všeobecne ten najväčší koláč je o výrobe energie, sa vyrába. Toto je údaj za rok 2020. Vidíme, že jadro z toho tvorí asi 16%. To je v rámci všetkých zdrojov, tepelných, elektrických a iných. Ak by sme si zobrali len elektrickú energiu, to je tento malý koláčik, tak jadro tvorí približne 10% výroby elektrickej energie na svete. Ale keď si zoberieme tento malý koláčik a rozdelíme si tie nízkouhlíkové zdroje, tak tvorí asi 25%. S tým, že 50% je hydropotenciál a ďalších 25% je obnoviteľné zdroje. Takže keď si pozrieme, čo vlastne jadro produkuje, z tohto vidíme, že hlavne produkuje elektrickú energiu. Lebo tu máme ten pomer 1:4, jadro ku zvyšku, tu máme pomer menší ako 1/3. Čiže my používame jadrovú energetiku hlavne na výrobu elektrickej energie. Budúcnosť jadrovej energetiky je vždy otázna, pretože je to pomerne citlivá téma, ale veľké zdôvodnenie, prečo prevádzkovať jadrové elektrárne aj globálne oteplenie. Kým do roku 1980 je to oteplenie približne o 0,2 stupňa Celzia. Tu na od roku 1980 vidíme, tak povediac, až lineárnu závislosť a za tých 40 rokov je to ďalší jeden stupeň. A preto sú tak dôležité tie nízkouhlíkové zdroje, aby sa neprodukovalo CO2, aby nebol skleníkový efekt. Jak sa to bude ďalej pohybovať a rozvíjať, nikto nevie, ale nie je taká veľká nádej, že by to začalo klesať samé od seba. Čo sa týka jadrových elektrární vo svete, tak je ich približne 440. To si budete pamätať podľa WWF 440. S tým, že ďalších 52 reaktorov je vo výstavbe. No a celkovo máme približne tých 20 000 reaktorokov prevádzkových skúseností. Najviac zastúpené sú práve tlakovodné dvojokruhové reaktory, čiže to, čo sa teraz postavilo a spúšťa v Olkiluote, to, čo máme v Mochovciach, tlakovodné dvojokruhové, vodou chladené, vodou moderované reaktory. Kde sú na svete? Na celom svete. Ale najväčšia koncentrácia jadrovej energetiky je v Európe spolu 172 blokov. Je to potom východné pobrežie USA a toto je najdynamickejšie sa rozvíjajúce prostredie a to je východná Ázia. Aj ďalší svet uvažoval o výstavbe jadrových elektrární z rôznych dôvodov. Proste tam, kde je energia, tam je aj hospodárstvo. Tam, kde je hospodárstvo, tam je väčší životný komfort. Tam, kde je väčší životný komfort, je aj vyššia kvalita života a vyššia priemerná dlhovekosť, teda dlhšie dožitie. Vidíme podľa agentúry pre atomovú energie, ktoré krajiny sa uchádzajú o výstavbu nových blokov a v akom sú štádiu. Ale častokrát to trvá. Spomínali sme si na cvičeniach a počítali sme si príklad na obohatenie uránu pred 2 miliardami rokov. Čiže to je ten prírodný reaktor v Gabune, lokalita okolo, kde pred 2 miliardami rokov bola tá koncentrácia uránu 235, približne 57%, čo je veľmi zrovnateľná so stredným obohatením súčasných tlakovodných reaktorov. Tá geometria toho údolia a dažďová voda, ktorá tam prišla, dokázala vytvoriť podmienky, že sa spustil ten prírodný reaktor a keď sa voda vyparila, tak zhasol. V súčasnosti už by to nebolo možné, lebo za tie 2 miliardy rokov ten štiepiteľný izotop urán 235 poklesol na 0,712, aby sa mohol spustiť, iba keby pršala ťažká voda. Čo teda? To je 30 gramov na tónu vody. A to nestačí.
Dobre. Pred Fukušimou sme rozprávali v súvislosti so spúšťaním nových blokov jadrovej renesancii. Bohužiaľ, tá havária vo Fukušime, ktorá bola tiež v marci, ale pred 11 rokmi, spôsobila, že všetky tieto plány boli odsunuté, posunuté v čase dopredu. Niektoré sa zrealizovali, ale bolo ich minimálne. Väčšinou tie bloky stále len čakajú na začatie výstavby. Ak si pozrieme stav v Európe, koľko blokov je v prevádzke a koľko sa ide spúšťať, tak vidíme, že v Európskej únii je 125 prevádzkovaných blokov. Ak k tomu dáme Švajčiarsko, Ukrajinu a európsku časť Ruskej federácie, tak máme ďalších 47 blokov, čiže dokopy 172 blokov v Európe. Novou krajinou, ktorá pribudla na mape, je Bielorusko, ktoré minulý rok v lokalite Ostrovec spustilo TVR-1000 a myslím, že na tento rok, možno začiatkom ďalšieho roku, plánujú ďalší blok. Elektrárne starnú. Kedysi boli projektované odhadom na 40 rokov, dnes každý štát sa usiluje prevádzkovať 60+. Pretože všetko sa dá vymeniť, v podstate s výnimkou reaktora, teda betónovej šachty reaktora okolo toho. A keď sa to dá vymeniť, spravidla je to lacnejšie ako stavať novú elektrárň, kde treba stavebné povolenia a celý náročný proces povolovania výstavby. Čo sa bude stavať? Alebo čo sa stavia? Znova poviem, je to veľmi konzervatívne a veľmi zotrvačné. Tieto bloky, ktoré tu na vidíte, ktoré sú k dispozícii a ktoré sú doporučované na trhu, akože toto sa môže stavať, bohužiaľ už majú približne 20 rokov. Tu nie sú nejaké velikánske novinky, že zo dňa na deň by prišiel ďalší typ nového reaktora. Takže máme tu European Pressurized Reactor s výkonom od 1600 do 1700 s možnosťou navýšenia až do 2000. Máme tam A5000 od firmy Westinghouse. Máme tam VVR-1200, ruský Rosatom. Máme tam Advanced Pressurized Reactor, ktorý ponúka Korea. Ďalej tu nám máme japonské riešenie, Advanced Pressurized Water Reactor. Potom tu máme varné reaktory, jeden je od firmy Hitachi, Advanced Boiling Water Reactor, alebo Estimated Simplified Boiling Water Reactor firmy General Electric. Tam napríklad nie je jediné čerpadlo. Všetko je na prirodzenej cirkulácii. No a potom máme Advanced CANDU reaktor, to je kanadský typ, kde sa využíva ťažká voda. Ostatné parametre opustím a zamerám sa na dobu prevádzky. Všetci deklarujú, no, s výnimkou teda toho Rosatomu, kde je 50 rokov, 60+. A teraz čo nás zaujíma? Doba výstavby? Doba výstavby, to máme tu na construction in months, je na prvý pohľad extrémne krátka. Ale v skutočnosti sa súčasné tie jadrové reaktory, ak si odmyslím Čínu, kde to trvá 6 až 8 rokov, stavajú 20 rokov a nie nejakých 48 mesiacov. A o tomto bude dnešná prednáška. Prečo v oblasti spúšťania nových jadrových elektrární v Európe máme také obrovské problémy? Prečo nevieme dosiahnuť ani to tempo, čo už bolo pred 40-50 rokmi? No, prvé, lebo výstavba jadrových elektrární je drahá. Tá výstavba je 10 až 15 miliard eur podľa typu a krajiny a kontraktov. Ale v súčasnosti, kedy cena elektrickej energie dramaticky vyskočila, viď problémy s dodávkou ropy, plynu, situácia na Ukrajine, a vlastne situácia s cenami energie v Európe, dnes je už tá cena na úrovni 200 až 250 eur za megawatt hodinu. Drahá znamená, kedysi 10 rokov dozadu, ak cena elektriny nebude vyššia ako 65 eur za megawatt hodinu, tak sa investícia nesplatí do 15 rokov. To už neplatí, tá cena je, blíži sa k 250. Čiže to, že je to drahé, to je síce pravda, 15 miliard nemá nikto len tak v šuflíku, ale ten return back, tá návratnosť, už nie je rozpočítaná na 20-30 rokov. Pri týchto cenách je to skôr. To, čo je problémové, že je to dlhá výstavba, je to beh na dlhé trate a tých áčiek by som tam mohol dať
ďaleko viacej, pretože pred 40 rokmi bolo nemysliteľné, aby sa elektrárne stávala 20 alebo 30 rokov. A to je bohužiaľ v súčasnosti realita. Nielen u nás v Mochovciach. To sa týka Olkiluota, to sa týka Flamanville. A s výnimkou teda Číny alebo Koreji, kde je to 6, 8, možno do 10 rokov, tak je to naozaj desiatky rokov. A to je obrovský problém. Ďalej, lebo je strach z havárií. Samozrejme, Černobylská elektráreň, Fukušimská havária. To je bežný ľudský strach z neznámeho a zo závažných dôsledkov. Nikto nepodceňuje následky havárie v Černobyle, ktoré boli veľmi, veľmi zlé. Vo Fukušime síce zahynulo 20 000 ľudí, ale to bolo kvôli tsunami. Účinkami žiarenia nezahynul nikto. Prvý človek, prvý záchranár, kde sa to dá logicky dať do súvislosti, zomrel po 10 rokoch. Ďalej, klesá technická a technologická schopnosť, akcieschopnosť v Európe. Je veľmi komplikovaná legislatíva, veľmi náročný proces hodnotenia dopadov na životné prostredie. Environmental Impact Assessment je náročný proces. Je zložité obstarávanie, častokrát veľká byrokracia, alibizmus pri schvaľovaní. To sú problémy, ktoré keď máte v priebehu 20 rokov riešiť, tak mnohých to odradí, ani tú výstavbu nezačnú. Treba aj objektívne povedať, spotreba elektrickej energie v Európe dlhodobo klesá hlavne v priemysle. Ten priemysel, tá ťažká výroba, tá veľká spotreba elektriny, tá výroba sa sťahuje na východ. Hej, do Číny, do Indie, do Brazílie, proste do iných lacnejších krajín. Je to veľmi politicky citlivá téma. Klesá školská gramotnosť, je stále menej a menej ľudí, ktorí chcú študovať technické smery, lebo tam sa nedá stať sa slávnym z večera do rána. Hej, a častokrát je to veľa poctivej práce za relatívne priemerný príjem. No alebo sa v súčasnosti častokrát radšej riešia zástupné problémy ako koncepčné a hlavne dlhodobé. A to je ten problém Európy. To som nechcel. Skúsime to vymazať, aby sme to nemali tu. Takže v roku 2022 sa má spustiť 13 nových jadrových elektrární. A keď si pozriete tie lokality, tak bude to Čína, India, ale okrem druhého bloku Vever v Bielorusku, ja nie som si istý, či naozaj bude spustený v tomto roku, vidíme tu to, čo nás zaujíma. Mochovce, tretí blok. A vidíme tu Olkiluoto, ktorého fyzikálne spúšťanie už bolo v decembri 2021. V tomto roku bude energetické spúšťanie a plné prifázovanie na výkon. V roku 2023 je to spustenie ešte otáznejšie. Ja som plný obáv, že spustenie malého modulárneho reaktoru Karem, čo má len 29 MW, asi nebude, lebo toto spúšťanie sa odkladá minimálne 10 rokov. Takisto nie som si istý, či Mochovce 4 budú spustené v roku 2023. Skôr to vyzerá až na rok 2024. Takisto Foktle 4. Foktle 3 sa spustí v tomto roku snáď, ale Foktle 4, či bude v tom roku 2023, nikto nevie, pretože prvé dva bloky Foktle, to je to AP1000, tie skrachovali a nedostávali sa. Poďme na Olkiluoto. Olkiluoto bol projekt európskeho tlakovodného reaktoru, ktorý bol dizajnovaný v 90. rokoch na základe skúseností z francúzskych tlakovodných a nemeckých tlakovodných reaktorov. Ten výkon v prípade Olkiluota je 1600 MW elektrických, čo je obrovský výkon. Keď si predstavíte, že je to na jednej turbíne, tak klobúk dole, je to asi najväčší blok na svete jadrový. Vidíte tu dva bloky, ktoré bežia a toto je ten tretí blok, ktorý už stojí a fyzikálne je spustený. Začal sa stavať v roku 2003 a fyzikálne spúšťanie 2021, kritický experiment tesne pred Vianocami. Tento blok samozrejme leží na pobreží, lebo ťažké komponenty išli loďami a nebol taký veľký problém s dopravou. Ale hneď na začiatku treba povedať, že keď sa schválil, tak mal obrovskú podporu verejnosti a bol verejne diskutovaný asi 5 rokov. A parlament hlasoval, parlament rozhodol, verejnosť sa mohla vyjadriť a tá diskusia bola transparentná, veľká.
ale hlavne vďaka tomu, že Fíni mali veľmi dobré prírodovedné školstvo, úroveň fyziky, úroveň techniky, tak aj tá verejnosť vedela, áno, je to pre nás najlepšie riešenie. Mohli si vyberať z rôznych blokov, z Westinghouse, z VVR-ky od Rusov a napokon sa rozhodli pre prvý blok tlakovodného reaktora, ktorý má označenie EPR. A najvýznamnejší faktor, ktorý rozhodol, že nie je tu osvedčenú ruskú tisícku, Rusko je vedľa, dodávateľ, hneď všetko by išlo, a že idú na de facto prototyp európskeho tlakovodného reaktora, bolo Quality Assurance, program zaistenia kvality. Pasporty, doložiteľnosť, kvalitatívne spracovanie všetkých projektov. Napriek tomu, že tá výstavba bola plánovaná na roky 2003 až 2009, veľmi sa to predĺžilo z rôznych dôvodov. Mohli by sme menovať to, že sa stavba obrovsky predražila. Odhadujú 13 miliard, z 3 miliard 13 miliard. A ten prvotný kontrakt bol dokonca taký, že keď to nedokončíte, vážená Areva a Siemens, ktoré to mali stavať, tak za každý mesiac omeškania budete platiť penále. Viete, koľko by to bolo peňazí? Po nejakom čase sa od tejto klauzuly upustilo, pretože by to bol nedostávateľný projekt. Ďalej, veľký problém bol so základnou doskou a veľmi precíznymi sledovaniami všetkých možných parametrov. Tam sa vybudovala základná doska, ktorá sa musela napokon vyšramovať, lebo 4 zo 70 parametrov neboli v tolerancii. Ďalej, bolo tam množstvo subdodávateľov, ktorí sa nepočúvali, nerozumeli si, až sa muselo spraviť to, že tí subdodávateľia boli vypovedaní a začalo sa v mnohých oblastiach odznova. Bol tam obrovský problém s riadiacimi systémami, čo hlavne Siemens, ktorý to mal na starosti, tiež riešil 2 roky nad štandardnú dobu, ktorú to mal dodávať, s obrovskými finančnými stratami. Veľmi stúpala náročnosť dozoru, ktorý na začiatku bol v podstate pozitívne naladený, ale keď sa hromadili problémy, tak začal stále sprísňovať svoje požiadavky. A napokon to vyústilo k tomu, že tam máme 10 rokov meškania. A to je normálne. Hej, to je normálna, klasická, štandardná, západoeurópska výstavba jadrových elektrární. Čiže to, že Mochovce sa predlžujú, to nie je unikum. Veľmi podobný príklad je aj v Olkiluote. A to isté by sme mohli nájsť aj vo Flamanville. Takže poučenia sú tie, že spúšťanie je veľmi dlhý proces, ktorý sa predĺžením výstavby ešte predĺžuje. Lebo mnohé veci, ktoré súvisia so spúšťaním, majú svoj začiatok už vo výstavbe. Pokračuje spúšťanie aj v prevádzke. Mnohé systémy sa doľaďujú v priebehu prevádzky. Upresňujú, špecifikujú. Ja tu mám príklad dekonamičeného systému, čo bol spustený niekoľko rokov vopred spustením Olkiluota. Je treba si uvedomiť, že je to obrovské množstvo zariadení systémov a testov. Ja tu mám rozdelené to NE, to je Nuclear Island, jadrová časť, a Technological Island, technologická časť. Viac ako 2000 systémov, ktoré musia byť namontované, odskúšané, otestované, schválené. Ďalej, je tam veľká dynamická fáza plná stresov, zviem, problémov so subdodávateľmi, ktoré musíte každodenne riešiť. No a je to prevádzané mnohými testami, ktoré si vyvolajú ďalšie testy dodatočné a to vyvoláva ďalší čas a peniaze. Samotný oversight, to znamená vnútorný dozor nad výstavbou vo Fínsku, konštatoval 3 základné problémy s výstavbou, aby sme sa poučili vlastne, čo tí Fíni mali, že musí byť veľký dôraz na komunikáciu s dozorom. Tomu dozoru to častokrát treba vysvetliť dopodrobna, aby to plne pochopil a mohol spraviť kvalifikované rozhodnutie. Naviac tu išlo o prvý takýto typ reaktora, nebol zatiaľ postavený európsky tlakovodný reaktor, o toto bolo horšie. Je potrebné byť pripravený na obrovský počet modifikácií. To pri každej výstavbe takého zariadenia modifikácie musia byť. No a potom je dôležité vymedziť a veľmi jasne dodržiavať kompetencia a povinnosti dodávateľov. Lebo jadrová elektrárň to vám jedna firma ťažko postaví.
tá si najíma svojich subdodávateľov a tým treba tie kompetencie a povinnosti veľmi dobre špecifikovať. Flamanville. Flamanville to bol druhý takýto pokus s tým, že začali v roku 2007. Ten výkon tu na vidíte vyšší. Ja som hovoril, že podľa toho, aký máte odber, akú máte technologickú špecifikáciu, vy pri tom európskom tlakovoľnom reaktore môžete ísť viac ako 1600. Uvádza sa od 1600 do 1750. Ďalej plánovaný termín kritického experimentu je 6. mesiac roku 2023. Či to bude, nikto nevie. No a tie sa stavba predražila. Čo sa týka Mochoviec, tu na ten kritický experiment, ak všetko pôjde tak, ako je naplánované, hej, a mnohokrát nešlo, tak by to mohlo byť spustené na kritický experiment v máji a tá suma 6 miliard eur, to tiež neviem presne oceniť, pretože je to okolo toho čísla, ale či to bude 6,1 alebo 6,2, ešte nikto presne nevie. No a začala tá výstavba v roku 89. Viete, ako rozoznáte tretí a štvrtý blok od seba? Prvý a druhý a tretí a štvrtý. Podľa chladerenských veží. Tieto štvorci, tie patria prvému a druhému bloku, tie, čo sú v oblúku, to je trojka, štyrka. A tu, keby ste mali tú strojovňu, toto si rozdelíte, trojka, štyrka, táto k tým štyrom vežiam, tak to je jedna, dvojka. Dobre. Keď hovoríme o spúšťaní jadrového zariadenia, tak ono má nejaký životný cyklus. Pri spúšťaní vieme, že na začiatku musíme zariadenie naprojektovať. Dobu projektovania ja neviem presne ohraničiť, či to ide o nový typ, alebo či je to zopakovanie starého typu, ale vždy ho musíte naprojektovať na danú lokalitu, na dané infraštruktúrálne rozvody, na danú dopravu. Proste tých akomodácií je tam pomerne dosť, aj keď zoberiete už hotový projekt. Ďalej máme výstavbu jadrového zariadenia. Ak všetko beží tak, ako má, tak je to možno 5-6 rokov. Ale to predtým a potom je dôležité. Potom máme prevádzku, ktorú som hovoril, že to je tých 60+. Možno už vy budete v mojom veku hovoriť 80+. No a potom máme dobu na vyraďovanie jadrového zariadenia. Tam je nejaký transient period, asi 3 roky, kedy ešte palivo musí byť na reaktore, že sa dochladzuje, ale reaktor už je odstavený. Kým teda začne fáza vyraďovania a tá začne vtedy, keď dozorný orgán dá povolenie, dá licenciu na vyraďovanie. No a my sa dneska venujeme fáze výstavby, spúšťania a skúšobnej prevádzky. Mnohí pragmatici by povedali, veď skúšobná prevádzka je zadefinovaná, to je 144-hodinový preukázateľný chod na nominálnom výkone. Keď sa to zvládne, tak dá dozor povolenie na trvalú prevádzku. Ale nie je to tak jednoduché. Keď hovoríme o minimálnom odhade dĺžky výstavby a spúšťania nového bloku, tak ja som tu narátal približne 16 rokov v súčasných podmienkach Slovenska. Čiže keď uvažujeme, že na začiatku musíme zdôvodniť tú výstavbu, musíme mať nejakú energetickú koncepciu a v rámci tej koncepcie nejaké riešenia, z toho, keď vyplynie, že ďalší blok, tak to samozrejme trvá minimálne rok, tá diskusia okolo toho. Ďalej máme verejná diskusia a rozhodnutie o výstavbe. Častokrát musíte nájsť lokalitu, kde tá obec bude súhlasiť. Musíte diskutovať s ľuďmi, aby to nebrali ako nátlak, aby si všetci uvedomili tú závažnosť a to, že je to spoločná potreba. Potom sa spraví projektová štúdia ďalší rok, potom máme schvaľovací proces na domácej a medzinárodnej úrovni. Nepodceňujme možný vplyv zo zahraničia, no Rakúšania asi nikdy nebudú súhlasiť s výstavbou jadrovej elektrárne v svojej blízkosti. Ale treba na to venovať nejaký priestor, čas a námahu. Potom máme podpis kontraktu, výberové konanie, to tiež trvá minimálne rok. Následne vytvorenie konzorcia dodávateľov, subdodávateľov, získanie všetkých povolení, čo je veľmi časovo náročný proces, lebo na každom tomto kroku sa môže niekto odvolať a namietať. A to predlžuje vlastnú činnosť. Potom máme približne 5 rokov výstavbu,
a spúšťanie, ja som uviedol rok. Takto približne za ideálnych podmienok trvá. To sú hydroskúšky, fyzikálne spúšťanie, energetické spúšťanie. Plus, mínus nejaký mesiac, vieme to odhadnúť na rok. No a tá trvalá prevádzka, ak všetko ide normálne, 16. rok. A teraz si uvedomte, že na tých 16 rokov musíte si zaistiť finančné zdroje, musíte si zaistiť podporu verejnosť, musíte si zaistiť politickú podporu, čo keď sa zmení vláda a príde niekto, kto to nechce. Hej, odvoláme investíciu za 15 miliard? To asi nie. Takže nie je to jednoduchá vec a treba starostlivo postupovať tak, aby každý ten bod bol splnený. Ak si pozrieme klasickú tlakovodnú elektráreň, a hovoril som o Nuclear Islande, čo je pekný výraz pre tzv. Jadrový ostrov, ale to je viac menej primárny okruh, ktorý má v sebe reaktor, aktívna zóna, kompenzátor odmiemu, uzatváracie armatúry, čerpadlá a parogenerátory. To je primárny okruh. Tu by som mohol spraviť čiaru a mám sekundárny okruh. A to je ten Technological Island, kde sú turbíny, kde máme čerpadlá kondenzátu, kde máme vysokotlaké, nízkotlaké ohrevy, aby sme tú vodu zo sekundáru mohli znova dopraviť do parogenerátora. Chladiacu väžu poznáte, toto je terciálny okruh. Teda chladenie kondenzátorov v sekundáre. Dobre, takže poďme na to uvádzanie trojky a štyrky do prevádzky. Prečo som použil 3-4? Pretože ako jadrové zariadenie sa to volá Mochovce 3-4. Aj keď sa bude uvádzať tretí blok a štvrtý možno o 2 roky. Ale uvádzame do chodu jadrové zariadenie. Jadrové zariadenie je súbor stavieb, kde je jeden alebo viac reaktorov. To je definícia jadrového zariadenia. Takže pri etapách uvádzania do prevádzky nového bloku rozoznávame tzv. Neaktívne skúšky, ktoré častokrát prebiehajú ešte počas výstavby. A potom sú to funkčné alebo etapové skúšky. V tých etapových skúškach to je prvá a druhá hydroskúška, kedy sledujeme tesnosť okruhov. Sú to rôzne revízie, opravy po testoch, vyhodnotenie. No a potom samotné spúšťanie, ktoré rozdeľujeme na fyzikálne spúšťanie a energetické spúšťanie. Poďme si to rozobrať trošku detailnejšie, to spúšťanie. Čiže predtým, ako sa dostaneme čo len k fyzikálnemu spúšťaniu, musíme vykonať funkčné skúšky zariadení, ktoré sme namontovali. Následne musíme otestovať celé celky a systémy, ktoré boli namontované. No ale to najviditeľnejšie, to sú hydroskúšky, hlavne skúšky potruby primárneho sekundárneho okruhu, kedy najskôr sa spraví tzv. Studená, pretože sa používa studená voda, hej, obyčajná voda, nezohriatá, kde teda cirkulačným premývaním sledujeme prietokové pomery, sledujeme vibrácie čerpadiel, sledujeme tesnosť, prírub a podobne. Následne sa spraví revízia, vyhodnotí sa, spravia sa opravy a pristúpi sa k druhej hydroskúške. Tu už hovoríme horúcu, pretože tam už ide horúca voda, aby sme to vyskúšali na zvýšenej teplote. Znova. Fáza vyhodnotenia, revízií a odobrenia testov. Samozrejme, sledujeme aj tesnosť bariér. Nie je tam prvá bariéra, pretože to je matrica paliva. To nevieme sledovať. Ale čo sa týka tesnosti pokrytia, alebo tlakového rozhrania primárneho okruhu, alebo čo sa týka hermetických priestorov, všetko to sa testuje a tie požiadavky sú pomerne prísne. Ak by sa nesplnili, tak skúšku treba zastaviť, zopakovať, tak aby naozaj bola splnená. Tlakové skúšky na primárnom okruhu, vidíte tu na pomerne ostré predpisy a pomerne vysoké tlaky. My máme v primárnom okruhu tlak 12,26 MPa a máme tam dve skúšky. To je prvá je tesnostná tlaková skúška na 13,7 MPa a potom je pevnostná tlaková skúška. Kým tá tesnostná sa robí viackrát za životnosť, tá pevnostná tá sa snaží robiť len na začiatku, pretože ona môže privodiť nejaké poškodenia. No ale musí sa spraviť a keď zariadenie vyhovuje, tak môžeme pokračovať spúšťaní ďalej. A sa dostávame k fyzikálnemu spúšťaniu. Cieľom fyzikálneho spúšťania je uviesť zariadenie fyzikálne do prevádzky schopného stavu. Čo to znamená po fyzikálnej stránke?
že nová generácia neutrónov má takú istú početnosť ako predchádzajúca generácia neutrónov. Čiže K efektívne, multiplikačný koeficient, čo sme si vysvetlovali, rovný jednej. Keď to dosiahneme, buchne šampanské a všetci sme spokojní a vtedy je spustené fyzikálne to jadrové zariadenie, lebo ten fyzikálny proces vyrába energiu zo štiepenia. Cieľom je samozrejme odskúšať nielen to, že zariadenie fyzikálne funguje, ale sú tam testy rôznych meračov neutrónových tokov, ďalších parametrov a nastavenie technologických systémov na práve tento dej. Vyvedie sa reaktor na tzv. Minimálny kontrolovateľný výkon, skratka MKV. Ten minimálny kontrolovateľný výkon to nie je prevádzka na nominálnom výkone. To je približne 10 na minus 5 nominálneho výkonu. A tie parametre sú asi 185 stupňov Celzia pri tlaku 12,26 megapaskalu. Prevádzková teplota je až na výstupe tých 300 stupňov Celzia. Vyhodnotí sa fyzikálne spúšťanie a pripraví sa energetické spúšťanie. A tam máme niekoľko hladín a niekoľko etáp a na každej hladine sledujeme vybrané parametre, či mi zariadenie funguje tak, ako bolo naprojektované. Takže máme tu stĺpec fyzikálneho spúšťania a máme stĺpec energetického spúšťania. Ja nepôjdem do detailov, samozrejme, môžete si to pozrieť, môžete si to prečítať, môžeme o tom diskutovať, ale odkážem vám na prednášky z prevádzky jadrových elektrární, kedy to budeme detailne každú etapu energetického spúšťania rozoberať, ak sa dostanete do 5. ročníka. Takže vidíme, že v energetickom spúšťaní rozdeľujeme hladiny 1, 5, 20, 35, 55, 75, 90 a 100%. A každá tá hladina musí preskúšať definované systémy a definované funkcie. Možno ste počuli, že veľmi dôležitá je práve táto hladina 55%, lebo vtedy sa môže pripnúť druhý turbogenerátor. Hej, pripájame pri 20% ten prvý a pri 50% druhý. Takže sú tu určité špecifiká pre každú výkonovú hladinu. Až dosiahneme nominálny výkon. A pre reaktory WEWR 440 sú toto nominálne parametre. Čiže výkon je tých 440 MW, tak sa spustí, postupne sa bude zvyšovať k 500, ako je to v Bohuniciach. Stredná teplota v primárnom okruhu je 285 stupňov Celzia, ale aby to bola voda, musí tam byť vysoký tlak, tých 126 atmosfér, 12,26 MPa. No a teraz všetkých 6 lúčiek musí pracovať, všetky uzatváracie armatúry sú naplno otvorené, pomocné systémy aj s HC-čkami musia fungovať podľa zadaných parametrov, výkony parogenerátora musia dosiahnuť uvedené hodnoty, systém kompenzácie objemu musí byť odskúšaný a funkčný a to je prevádzka na nominálnom výkone. A keď sa to podarí bez akýchkoľvek problémov 144 hodín, to je ten preukázateľný chod týždňový, tak je to dôvod, aby Úrad jadrového dozoru dal povolenie na trvalú prevádzku a vtedy ten prevádzkovateľ na to bude plnú zodpovednosť za všetky prevádzkové udalosti. No a toto je záver dnešnej prednášky, kedy vidíme spustený reaktor, vidíme tu hlavné zariadenia primárneho okruhu s jednotlivými parametrami, čo sú tlaky a teploty a výkony jednotlivých šiestich slučiek, ktoré máme v reaktore WEWR 440. A to je na dnes všetko a ďakujem vám za pozornosť.